Akadémia Univerzum je miesto, ktoré ponúka cvičenia na rozvoj tela i mysle. Jedným z nich je aj Aikido. Akadémia Univerzum, ktorá sa usídlila v Ružinove, štartuje už svoju 3. sezónu. Každý deň ponúka mnoho pohybových aktivít pre deti i dospelých. Ja pôsobím ako inštruktor dvoch bojových umení. Jedno je japonské Aikido, druhé je brazilská capoeira. Tak samozrejme, že gro tvoria tieto dve aktivity, keďže ja som ich sem priviedol od prvého momentu, ale postupne sa dá povedať, že sem lákame stále iné kluby, viaceré aktivity. Práve v Akadémii Univerzum pôsobí aj jeden z 3 držiteľov 5. danu na Slovensku, Patrik Halo. Martin Halas je dokonca jeho zverencom. K 5. danu relatívne nejakých 20 rokov, ale tam škola nikdy nekončí. V podstate nie je nikdy vhodné povedať, že ste skončili so štúdiom. To je tak ako v živote, nedá sa povedať v podstate, že už viete všetko. Patrik Halo sa venuje aj deťom, ideálne, keď tie začnú s týmto bojovým umením v období 14. roka. Niektoré pády, niektoré techniky a páky nie sú ešte vhodné, aby sa robili na deťoch, ktoré nemajú dovyvíjanú stavbu tela, avšak samozrejme, že za tie roky sa Aikido posúvalo ďalej a dneska vieme pracovať aj s deťmi, ktoré sú mladšie ako 14 rokov, ale samozrejme treba tomu prispôsobiť ten tréning. My tu nebudeme väčšine, takže tak ako naši inštruktori, aj tí, ktorí sú tu a tí, ktorí sú tu už neni, odozdávali v podstate tie skúsenosti, ktoré sa naučili v priebehu svojho života mladším pokoleniam, tak v podstate aj my by sme mali robiť niečo podobné. Základom Aikido je vedieť sa správať a udržiavať si disciplínu. Aikido učí takým cnostiam alebo hodnotám, akým sú disciplína, pokora, etiketa, čo v dnešnej dobe naozaj veľmi sa vytráca tým, že Aikido je nesúťažné. Nejde tam o výhru alebo prehru. Človek sa iba učí tie techniky dokola, až kým ich nezvládne. Tak absentujú tam také nejaké, že ja som lepší, ty si horší. Naozaj ľudia sa tu venujú sami sebe. A ako hovoril samotný zakladateľ, Aikido je preto krásne, lebo jediné víťazstvo, ktoré v ňom možno dosiahnuť, je víťazstvo nad sebou samým. Pre tento týždeň je to od nás zo športu už všetko. Teším sa na vás opäť o 7 dní v utorok. Dovtedy sa majte krásne a dovidenia.